Po celom svete všetky predpovede stále hovoria, že bude koniec sveta v 2012, bude koniec sveta v 2012. I Ching, čínska kniha, ktorá hovorí o knihe zmien, majský kalendár, ktorý vypočítal 26 000 rokov, a webbot, ktorý študoval kolektívne vedomie a predpovedal aj teroristický útok 911 a hurikán Katrina a ostatné veľké kalamity vo svete, tak aj webbot predpovedá, že v 2012 bude koniec sveta. A na celom svete všetko smeruje k tomu, že v 2012 bude koniec sveta. Každý sa dookola pýta, čo sa stane s Momiji. Ja nepredpovedám, prosím vás, pochopte, že ja nerobím len predpoveď, ja vám priamo hovorím, čo sa presne stane. Poprvé, nebude žiadna fyzická kalamita, ako ich zobrazujú v hollywoodských filmoch. Nie je žiadne nebezpečenstvo a rôzne kalamity, ako to ukazujú hollywoodské filmy, obrovské tsunami a obrovské lode pristávajú na Bielom dome. LAX airport breaking. No, don't worry. Nebojte sa, nestanú sa žiadne fyzické kalamity. Ale svet skončí iným spôsobom. Ľudia, ktorí žijú v nižšom stupni vedomia, skončia. Nové vedomie začne existovať, zrodí sa. Samotná idea, ako máte o živote, sa zmení. Ako napríklad po komunikačnej revolúcii, ako sa idea o živote úplne zmenila. Ja som prvá inkarnácia, ktorá sedí na jednom mieste a dáva elektronické kalpatáru po celom svete. Idea o živote je teraz iná. Ja nemusím používať žiadne výnimočné sily na to, aby som sa zjavil a splnil ľuďom želania. Len obyčajná videokonferencia úplne stačí. Idea o živote sa zrazu úplne zmenila. To je presne to, čo sa stane aj v 2012. Taká obrovská vedomá evolúcia sa udeje. Idea o živote sa zmení. Neskôr porozprávam v detailnej forme, ako sa tá evolúcia udeje, ako ju môžeme využiť na osvietenie.